Inštalácia fotovoltiky v rámci nášho hotela nie je samostatný projekt, je to v rámci nášho komplexného prístupu k energetickému manažmentu, takže je to jeho súčasťou. A veľmi veľký dôraz sme kladli na výber partnera, ktorý nám dokáže jednak navrhnúť v najvhodnejšie riešenie, ktoré bude modulárne, ktoré do budúcna vieme rozširovať, s ktorým vieme ďalej pracovať, z ktorého vieme ťahať dáta pre prípadne ďalšie systémy a samozrejme, ktorý nám zabezpečí tú realizáciu, povedzme, že na kľúč, to znamená od veškerej komunikácie s dotknutými orgánmi až po inštaláciu, realizáciu a spustenie systému. A samozrejme potrebujeme do budúcna aj rozšíriť fotovoltiku, takže plánujeme prestrešiť vlastne parkovisko, ktoré sa nachádza v zadnej časti hotela, ktoré nastrešíme fotovoltickými panelmi a klientom takto poskytneme v zásade možnosť nabíjania a inštalovanú energiu. Aktuálne okrem toho, že inštalujeme fotovoltické panely alebo sme v nejakom procese, tak prebieha rekonštrukcia hotelových izieb, kde v zásade v rámci takého komplexného pohľadu na energetický manažment budeme inteligentne ovládať nájsť kúrenie, chladenie, osvetlenie, čo samozrejme nám zabezpečí jednak energetickú úsporu, ale jednak to zvýši výrazne komfort našich klientov.